tak pomohol som jednak finančne a jednak materiálne, pretože keď začala táto kríza, tak sme mali ľudí na východe, mali sme poslancov priamo z východu, ktorí pomáhali na hraniciach a tí nám hovorili, čo treba, takže na základe toho som sa rozhodol, pretože častokrát sa posielali veci, ktoré neboli v tom momente treba, takže som radšej poslal finančne tam priamo tým organizáciám, alebo som poslal priamo veci, ktoré boli tedy nutné. Čo sa týka Ukrajiny, my sme ako poslanecký klub sme sa skladali pre nejaký materiál, ktorý sme dodali jednému mestu na Ukrajine. Čiže poslanecký klub urobil krok, sme dodali jedno nákladné auto nejakým materiálom, organizovala to naša kolegyňa. Čo sa týka samozrejme Ukrajiny, ja mám teda aj rodinných príslušníkov na Ukrajine. Zatiaľ teda nepožiadali o pomoc, ale v prípade, že by také niečo nastalo, tak samozrejme by sme urobili opatrenia, ktoré by im pomohli. Ja osobne som predsedom skupiny priateľstva s Ukrajinou medzi parlamentami, to znamená, ja s mojimi kolegami z Verchovnej rady Ukrajiny komunikujem skoro na dennej báze. Môžem povedať konkrétne s predsedom skupiny priateľstva z Ukrajiny, so Slovenskom, s Anatolijom Kostiukom, ktorý je momentálne v teritoriálnej obrane Ukrajiny. Čiže ako poslanec ukrajinského parlamentu je de facto v armáde. Som s nimi v kontakte a čo sa týka konkrétnej pomoci, ja osobne som riešil ubytovanie možno 23 ľuďom dokopy. Moja mama takisto v nehnuteľnosti, ktorú máme po babke, tak sme ubytovali rodinu z Ukrajiny, čiže povedal by som, že pomerne aktívne sme sa od začiatku zapojili. Ja osobne som bol na ukrajinskej hranici niekoľko dní. Myslím, že od 3. dňa vypuknutia vojny, keďže v tom čase ešte zasadal parlament prvé 2-3 dní. Takže som pomerne skoro v dennom kontakte s ukrajinskou ambasádou, nakoľko mám s nimi naštandardné vzťahy ako predseda skupiny priateľstva, čiže tam asi viac by sa dalo, síce nadlho, ale myslím, že som odpovedal. Snažím sa Ukrajine pomáhať. Pamätám si, keď vojna začala, niekoľkých prvých nocí doma v posteli, kde som večer zaspávala a som aj hovorila manželovi, ja som mala až taký nepríjemný pocit, že ja si tu ležím v teple a teraz, čo tí ľudia prežívajú a sú hneď vedľa, jednoducho nijak tomu nepomohli, nijak to nezapričinili. A naozaj si sa viem, alebo teda ani si neviem pomôcť, cítim a vnímam to trápenie tých žien, tých matiek, ktoré tam musia nechávať manželov, otcov, synov a ktoré o nich prichádzajú v tejto strašnej, nezmyselnej vojne. Takže som mala potrebu pomôcť, išla som pomáhať na hranice, bola som tam 4 dní a naozaj sme robili vlastne 24/7. Keď som vyhlásila, že idem, ešte som nemala žiadny tým, len som teda oznámila, tak sa ku mne pridali aj známi z okolia, aj kolegovia z Osasky. Takže sme donesli teplý stan a bol to, musím povedať, oveľa lepší pocit, jak doma v tej teplej posteli. Napriek tomu, že to bolo náročné, napriek tomu, že to bola zima, napriek tomu, že sme spali 4-5 hodín, tak bol dobrý pocit, že keď tí ľudia vymrznutí naozaj prešli tie hranice, my sme tam mali ten teplý stan, dávali sme im tam nejaký čaj a takéto zohriatie, tak bolo fajn im aspoň takto maličko pomôcť, pre nich to bolo vtedy strašne veľa. A toto bol pre mňa taký prvotný dotyk s tou hroznou realitou. No a následne práve za pomoci Richarda Sulika a musím teda spomenúť aj Katku Matejkovú, ktorá mi výrazne pomáhala, sme našli ubytovanie aj prácu pre 350 Ukrajincov. Viac sme už kapacitne nezvládli a zapojili sme aj inštitúcie ministerstva hospodárstva, všetky ubytovacie kapacity a do dnešného dňa sme s nimi v kontakte a zabezpečujeme, čo potrebuje. Čiže snažíme sa pomôcť aj takto vecne. Samozrejme, naša prvotná práca je aj legislatívne, to vidíte denne, že sme sa teda snažili pomôcť Ukrajincov, aby tu rýchlejšie vedeli fungovať, aby sa vedeli zamestnať, aby nemali veľa papierovačiek, aby tu mali zabezpečenú zdravotnú starostlivosť. Toto všetko je ale samozrejmosť, je to súčasť našej práce. Takže takýmto spôsobom sa snažíme a v neposlednom rade a u mňa je ten aj VZS je ten postoj úplne jednoznačný, sme na strane Ukrajiny a odsudzujeme absolútne nepochopiteľnú a nesprávnu agresiu Ruska.